Rest. Pozeráme ťa s frajerkou. V posteli. Drž sa v MVC. Pozdrav frajerku. V posteli. 120 rovná sa halus. Dnes si nejaký ostro vtipný? Zo mňa srší vtip, kamaráde. Nevidel si to CS-ko? Výhra, sme spátky. Zlomili sme kliatbu. Dobre, kde sme a čo robíme? Kde seš a co to stálo? Kde som? Dobre, sme v meste? Nie. Sme u rodičov. Sme u rodičov, nemáme jedlo. Čo sa stalo zase? Smradlavá púcka 2 €. Ešte jedna vec. Keďže vidím, že sa trápiš v MVC, tak traktor môžeš veľmi ľahko prevrátiť, ale len s 50% postaveným motorom alebo balíkom po objednaní dielov. Z letáku a ďalšia vec, tých 40 by si nemal ani po takom dlhom čase. Max 5K, keďže sa pomaly predávajú. Mal by som. Ja som dobrý obchodník, kamarátko, ja predám aj mikinu. Chápeš? Dobre, máme, čo tu máme? Sevage, Firewood. Dobre, môžeme spraviť jedno drevo, hneď na úvod. Medzi tým môžeme čo? Dobre, spravíme drevo, zaneseme ho k babke. Pôjdeme do mesta, kúpime časopis a prídu nám veci. Deal? A máme, koľko máme týchto žump? 1, 2, 3. Počujem, keby bude aspoň 5. Dobre, kde sme? Vlastne nemôže toto akože rozvtípiť. Keď je mikina? Ja som myslel, že už dneska vám prídu, že je pondelok a nie je pondelok. Kde som? Eriček, ďakujem. No neviem, ale MSC bolo lepšie. Ako... Ja som dneska rozoberal práve, že tu je to také, že iba čakáš na objednávky z časáku a musia ti prísť vhodné veci a to je iba akoby lotéria, vieš. Že nevieš, čo ti nikdy príde a iba dúfaš, že prídu tie, čo majú prísť. A po minútu nemáš toho moc robiť, lebo je to moc čo robiť. My Summer Car bolo také, že vieš, duchovia, pičovinka, blablabla, tam a prevracal si sa ako utení non-stop niečo. Ale tu mi to príde také, že... Ono to potreba potom ešte tak rok. Alebo pol roka minimálne, keď prídu updaty, aký nám spraví, aby si tu mal ženu, decko, aby si tu mal čo robiť, vieš. Lebo ja tu teraz môžem fakt robiť len, že čakať na nové diely a sem tam odviesť drevo nejaké. Počkaj, vlastne mi sa tu dostalo, ja som tu vypol kvôli tomuto. Čo s tým? Dobre, jak otočím, toto mi povedz. To sa nedá ručne otočiť toto, že? Traktorom to neotočím, ja mám šancu. To už som skúšal kamaráde toľkokrát, že si neviem ani predstaviť. A tu mám niekde toto, možno týmto. Go talk to him in his chat. Kick. Sure, buddy, sure. Čo ti jebe, to čo za krysu zas, ty kokot. Rade, ty si tak pomalá krysa. Čo sem normálne necháš takúto... A! Možno? Ja to budem nejako odstreliť. Nech sa to nejako bugne. Počkaj, pustíme rádio nejaké. Zober si krú a choď to robiť ručne.
To určite spravím, no. Napíšte tam, že non-stop tma, no však to je úplne kokotina. Hlavne keď hrám na OLED. Dávam inzerát na títo varhany, prodávam ich do piče preč, nechcem ich ani vidieť. To sa mi ako to podarilo. Do piče materinskej. A toto je už nič? Ja som prevrátil traktor, vlečku a to naraz. Kokot mi dal varhany. Nech idú len do piče, sú to kasy. Ale Imo, keďže hrajú veľmi early, mal by si schmatnúť drobné na účet, nie priamo do peňaženky, aby sa trošku trápil s vyberaním tých peňazí. Aj tak to bude trvať a hovoril som ti Degeš, že motor použij, ale daj tam hlavu a levú vaňu. Počkaj, ja neviem skladať motor na to, aby som otočil do kokotinu, keď ešte nemám veci na ten motor, chápeš? Čo si sa zbláznil? Jak je to? To musí byť na... Cúvnuť. Čiže bojujeme, máme na to. Trtý z 27 zásoby sa ďakujem. Čeky to dneska vypustil, čo spravil? A Filipem Klurkem, už máte představu? Ale kámo, jak dám prostě timeout na týden a fakt už táhne do prdele, jo. Jako doslova, jestli si myslíš, že mě tady zajímá to, že mi budeš tagovat každých 30 vteřin kvůli něčemu, tak je to kámo fakt jako nezajímá, ty vole. Jako diven, prosím tě, jo, normálně. Jako, doslova prostě tu mám v chatu lidi, kteří jsou otevřeni pro ruský a jsou úplně v pohodě. Ty jsi prostě úplnej čurák, jenom protože jsi levicová liberální kunda, ty vole. Fakt ty krávo, normálně. Prostě jdi si podrbat svoje obě dvě vagíny, ty vole. Jo, a běž se ty vole projít po nějaký... Kokot, odkedy prešiel Lucky, kamaráde, tak mu narastli vajca! Možno už aj zarastá. Šmradlá pucka, OK, tak ja kokot tu posielam peniaze milionárovi, ale ani si neúctí pomoc, keď je to záležitosť 5 minút. Pre mňa nie je záležitosť 5 minút poskladať motor, ver mi do piči. Ver mi, že pre mňa to je trošku náročnejšie, ako pre teba. Chod sa vyplakať mladému Vajsovi potom. Nech ti pomôže vybaviť niečo v Bratislave. Aha, kúsok ešte. Aha, počkaj, možno keď teraz súbnem jet? Nie. Dobre, teraz potrebujem čo spraviť. Tuto dať, toto. Ešte kúsok čas. Jak to mám? No, koľko ja som frajer. Už to len nejako otočiť. Jak to ale otočím? Čiže zvládol som to, mi neveril. Pojebte sa. Ramburinov ďakujem, Bež 23 ďakujem. Čau, Korben, čo sa stalo s Luxom? Už sa mi nehrávať. Dlho, mali sme hrať CS-ko, aj Warzone a keď sme sa dohodli na daný deň, daný čas, tak Zolo neprišiel. To sme nehrali. Toto odojdím a skúsim to obísť traktorom takto a skúsim do tohto asi nacúvať. A počkaj, možno nemusím nacúvať.
No to môžeme aj spredu spraviť. Dobre. Nie, radšej nácúvam. Nie. Míši, ty si taký šikovníček. Čoho sa chytíš, premeníš na zlato? Dobre. A teraz sa budem otočiť nejaký. Dobre, do ktorej strany to chcem otočiť? Už viem. Ja beriem toto, takto do toho ťuknúť. Ale opatrne. Ešte. Ako tam by som možno zacúval tú vlečku, čet. Veď pripojený traktor s tým môžeš normálne pohybovať? Píčovina. To ide? To mi nepovieš teraz, ty kokot. To mi nepovieš po 40 hodinách, že nie, ty krysa? Počkaj, to jak je pravda, tak ťa prijebem, fakt. Fakt ide. Dobre, jak to chcem? Už to nejde. Už to nejde. Už to nejde. Musíš ho dvihnúť hore. To ja som si mohol dať celý čas akože bližšie k drevu aj všetko. Dobre. No najlepšie vieš čo? Ja to musím teraz asi odpojiť. Toto asi... Čiže viem toto potlačiť alebo neviem? Už dám si cíčko jedno. Daj to čo najbližšie k tej kope s drevom, Po 2 týždňoch gameplaya, až prečo ste mi to nepovedali vy krysy zakerácké. Kybertop, čau. Oj, vittujen kevään. Som to písal týždeň dozadu, len nečítaš chat, ty kokotko. Čítam každú jednu správu. Chápeš to? Každú jednu. Pochop. Len nie nahlas. Som si pozrel záznam a nepovedal si ďakujem Romínko TSTSTS.
Dobre. Opravdu. Ne! Prasklý hrníček! Ne! Prasklý ucho, to už slyším, jak to. To je piči toto teda. Tak toto je v kokute teraz, chlapci. Tak toto je v riti. Totálne. Teraz čo? Dobre. Paráda rest. Parádnica. Nie, nerobil som to takýmto ničím, ty blázonko. Už je to dobré? Možno to je dobré. Skúsime to. Otestujem to. Dáš? Prosím, nech to padne sem aj kľud. Koľko? Extra, ďakujem 22, díkes. Čiže jak to mám? Čo je za skurva? Možno. Ej, nový sub? Ďakujem veľmi pekne, kamaráde. Test. Čo je kurva? Dobre, ide tam. Dáme to rýchlejšie. A poďme robiť. Zvládol som to plus 3 litre, jak nič. Máme 10 litrov, dneska poďme na blackjack. Poďme pozrieť na one. Do časopisu. Ready, nemám veci na motor, ty kokotko, ty máš? Zius, ďakujem, Adam, tenový sa, ďakujem, Romko, díkes. Hej, veď viac ako polovicu kúpiš do mechanika. Dobre, ty gumička. Hodíme. Ale mimo tie veci od mechanika je gamble a ten sa momentálne robí. Ja to nenaťahujem, ja to ani nechcem už hrať, chápeš, ja mám odpor voči tej hre. Ja chcem spraviť proste SDKčku a vypnúť to. Vybavené. Budeme to hrať, až keď tam dajú updatey nejaké. Porádne.
Keď tam bude žena, decko a bude to náročné, nie tak to jednoduché, lebo to je totálne ľahká hra. Diskoteka, kedy niečo vôbec funguje diskoteka. Smradlová pucka 5 €, link nejaký, tu je video, ako ľahko to ide. No dobre, fakt posledný donate, chcem ti popriať všetko dobré do nového roka a dúfam, že ide stream s Teslou. Tiež nemám postavené auto, keď to hrám, len keď to hráš ty. Hráme zároveň seba, dobre. A dík za to video, pozriem za chvíľočku, dobre? A díkes, díkes. Hej, keď príde Cyber, tak vám samozrejme ukážem. Dávam mizerát na tieto varhany, prodávam ich do piče prečnostnej kardiže, na chvíli do piče materinskej. Charlie Sheen, len 10 mesiacov? To čo je? Nechydú len do piče, sú to Kasiha 800, lebo naozaj, môžem na to zahrať, poradne sa sem. Ty si taký nováčik, tak vypnutých 500 sabov alebo koľko a ty len 10 mesiacov. Možno to padlo, chudenia do počíťa, jeden na to. Dík kamaráde, dík za mňa. Musíme dať cvičku. Musíme dať cvičku, musíme dať nápis za chvíľočku. Dneska film nie. Koľko giftov? 850 dokopy? Píčovina, či? Ty močal, ty si tu giftol 850 zaps? Píčovina, či? To je debil. To si predstav, že not even 1000. Počúvaj, keby môžem, tak to dogiftujem za teba, chápeš? Kde by tam pekne svietilo. A ty si prosíš? Ale odporúčam teraz negiftovať, lebo v priebehu tohto týždňa uvidíme, koľko miky mi ostalo, tak za sub, resub a giftnutý sub bude šanca, že získaš mikinu, ktorá sa už nedá kúpiť. Jo. Tak kto má v pláne giftnúť sub alebo dať sub, tak počkajte deň, 2, nedávajte sa teraz. Pietkom, hej. Koľko ešte ich tam mám dať? A možno mám ešte aj nejakú šiltovku. Som povedal, nech odložiť 10 bokom, že dáme niekomu. To len Cvizo perie peniaze. Hneď ak tá mikina príde, tak ju nabízem na prodej, veľkosť L. Keď máš XL-ko, tak ju kúpim ja. Ešte? Už to je. Dobre. Odpojíme kokocinku. Tak. Napijeme sa, ideme to zaviesť. Škoda, že není fall damage. To keby ešte tu aj fall damage. Ej, best! 9 mediácov, ďakujem. Červ ináč, jak máme teraz starú webku, viem, že sa vám nelúbi, ale pôjdu aspoň filtre. Nie teraz,
ale nasledujúce dni. Len musím odchytiť tombu. Čo kúpiť novú? Na novej nejdu v filtre. Ty gumička zastraná. Gumička je najlepšia nadávka. Chápeš? To nemôže, to neurazí, ale vynadá to, rozumieš? Jak chceš odchytiť 120 kg hovedo? Však mu pust si na bradu z odve. Brajo, 2 sa máme za zhorí sap, ďakujem veľmi pekne. Či ja potrebujem vodu nejakú. Ale nás prodáme sem drevo. Nemám si ešte tabak. Ešte nám nenapísam. Nenapijem. Nenapíšem. Dobre, čo bude lepšie ísť? Po diaľnici alebo po debilnej ceste? Hľadila Dodu, rozjebal som motor. Čelná zrážka, Dodu. Čelná zrážka. Čelná zrážka. Dropni N-bombu len tak, keď gybneš sa, kamoško, máš ju mať. Ty som už jedol solet? Nie. Čo to je? Čo je solet? Tu mám vlečku? Mám. Ďalej v tých hre už nie som môj TikTok, môžete keď chodíte. To je ináč Halo, to je najviac populárna hra medzi nami, čo hráme takto. A preto to je najpomalšia hra. To je taký paradox. Že ľudia sú otroci telefónov a Reelska, to chodí non-stop scrollovať. A táto hra, kde sa nič nedieje, 99% času je to pomalá mŕtka, tak je najviac populárna. Prečo tak je? Cent. Ďakujem veľmi pekne, Nexíku. Filip, a ty nechápeš, kvôli čomu sa nehrá toto ako My Summer Car? Chápeš, že on to pustil early a jediný, čo môžeš robiť, len objednávať časopis? Ty môžeš objednávať časopisu veci, keď ich budeš mať všetky, čo je dlho, spraviť STKčku a ísť zahrať rally, nič viac. Nič nie je pustené ešte. Ty krysa. Ty si upražil teraz z kešu riešky? Mňam. Und ich sagte zu ihr, deine Muschi riecht nach Fischbrötchen, mein Schatz. Doch sei bitte nicht traurig, mein Franz. Šolde je tradičné židovské jedlo. Tebe je kúruje na hlavu. Čo ja mám so židmi spoločné? Dobre, možno mám veľký nožál.
Babi mají pri rady veľké nosy. No asi. Ej, Flick, ďakujem veľmi pekne. Veľký nos a veľký kokot? To nie je pravda. Viem, o čom hovorím. Podľa nosa poznáš kosa? Nebylo by si počkať na plnú verziu Mike Winterkal? Bolo, ale môžeme aspoň čas spraviť a mať aspoň tú čas spravenú, vieš? Pretože sa dá spraviť, spravím, zložím to auto, spravíme STKčku, dám save a počkáme si, keď nám niečo popridáva. Lebo hovorím ti, od znovu tú hru nepoviem nikdy v živote hrať. Nikdy v živote. Ja som tak 100 objednávok spravil a prišli mi 5 vecí na auto. Pokiaľ nám nepridajú kufrík s peniazmi, tak to nebudem vôbec sa tu zarábať. Máš tam lotériu. Mal si dať peniaze cez texťák? To by som akože mohol. Keby sa hodím priemých 200 litrov, ty píčo. By som mal také auto. Už niečo predal na markete? Nie, ani jednu jedinú vec. Čo je tvoja cesta k 30L na premiéry? Však bojujeme, máme 27 000 teraz. A zajtra sa restujú ranky, cháni, viete niekto zistiť, prosím vás, momentálne, kde máte čo robiť, že okolkej sa restujú tie ranky, dokedy môžem hrať premiér. Lebo ak to je zajtra celý deň ešte, tak prídem, ráno vybavím, čo mám, vstávačku mám, pojem cvičiť a prídem hneď na stream a ideme hrať. Poznáš, že budem si nejakú fezobrú cukráreň? Vôbec. Ja jem raz za čas a to palacinku. A sem dám cheesecake. Dobrý večer, pán Adámy, vlastne sa vás zahoráčný závier, meditačný výsledný. Predávam varnačný šťastný román. Okrem toho, že obslužení môžem nasadiť na jar zemiak. Reziduje sa to v 3 ráno cca už dneska? Tak to sme píči. Dík za Blair Povici. Vypracovaný máš len karbonové žiary. V infra mám nejaké Red Glass Full Spectrum, tiež to volá. Našiel som nejaké okuliare, tie čo som mal tie priehľadné, ku kompu. Hľadal som onen kábel jeden a našiel som okuláre, chápeš? Tak ideš spať? Čau. Kde si mi písal? Instagram alebo Twitter? Nech to viem pozrieť. Keď si ešte nestreamoval, nechcel by si popodpísať? Nie. D-Rouse. Ďakujem za ten sub, kamarát. A OKH, ďakujem aj tebe. X-Ok.
Ten reset by mal byť keby ten update, čo bude okolo 2. 3. ráno. To viete, ja dneska nemôžem tak dlho hrať, chlapci. Čo mu dáš to robiť? Ja som nechcel robiť nikdy nič. Drevo, možno tu? No jasné, že to tu je. Trošku cúvnuť turista. A ja tak mám, ale chcem skúsiť policajta. Ja neviem, tam sa nedá zarobiť do piče byť policajt, to len sú prežívačky, všetky takéto veci. To jediné, čo sa dá spraviť, ty kokos, je mať nejakú vidinu, že do čoho investovať a spraviť nejaký likvid poradný, nech máš. Ja neviem, ísť na 2 roky do piči na ropné plošiny alebo na niečo, mať 15-20 tisíc eur mesačne, odložiť čo najviac a investovať to do niečoho. Ja si neviem predstaviť, ak ináč by sa dalo niečo také spraviť, ak nechce byť proste oný. Krysa. No daj. To som potreboval proste. Každý nemôže ísť na rovnú plošinu. Tak jak si retard nejaký polopostihnutý s Downovým syndromom alebo máš krivé ruky a koko, tak nemôžeš. Ale keď už také roboty objavia na profesie.sk, ty koko, tak asi je tam dosť miesta, nie? Krásny popis teba. Dá sa nám dostať, proste, veru tak. Alebo sprav zváračský kurz. Urob zvárača. Vo výškach alebo pod vodou. Milionár. Neviem, kde som vôbec. Už viem, že som na pravé smetisko, tuším. Alebo naľavo. Nie za mnou. Čo je? Čo sa deje? Čo ti jebe, to čo zás bolo? Zváračský kurz nie je zadarmo, ako si to mal na škole, stojí 1400 €. Hej, som počul ináč, no. My sme to mali v školách zadarmo. Alebo za nejaký príplatok možno, 100 € alebo aj toľko. Som počul, že zváračský teraz je drahý. Koľko dáva rady z 95. že chodí robiť zvárača? Tebe jebe. Kamarátko, ručné profesie momentálne tebe jebe na hlavu. Veď ak je to dobre platené, a to neviem, či u nás. A chalani, čo robia zváračov kamaráde v tých oných rizikových nejakých, ja neviem presne tú terminológiu, v čom, tak tí majú iné bomby. A to ako bomby, to hovorím ja, čo zarobím tiež bomby. Viete, keď si dobrý, máš 50 € na hodinu? To aj viac, kamaráde. Aspoň teda tu špeciálne zváranie, čo robia chalani, tak tam všetci jebe.
Tam to funguje tak, že oni majú nejaký akéby portál alebo niečo také, kde im akože vyskakujú akéby v úvodzovkách pušky, že to nie je full time, ale že sa napríklad zavolajú na 2 týždne, že majú robotu niekde. A tam ti dajú kľudne 150-200 eur na hodinu. Hrieb, úplne, ale tak cestuješ a koľko není si doma. Takzvaná odstávka. Údržba na národných plošinách 190 000 ročne. To je koľko? Kámošov tatko v Nemecku výškové zvaranie 150 až 180 eur na hodinu. Hej, že o tom hovorím, oni majú akože bomby úplne. Dobre, čo chceme ísť teraz kúpiť? Časopis. Tady skočíme reštiku. Je tam aj nejaký balík, sa mi zdá jeden. V jakej práci vydal najvíc kromě streamovaní? Za Baron. Lebo som ojebával a boli Stringel, tí akcie, keď boli nejaké pičovníky, za Baron sa dalo. Alebo potom... Tak ale vieš, ono to, vieš, teraz keby ti poviem, že koho to bolo, tak to je akože nič, vieš? Že málo, ale vtedy to bolo dosť. Teď sme mala ísť dotankovať ináč, aspoň za kilečko. Mám za 200. To je kurva. No aká firma dáva 50 na hodinu a k tomu ubytko zdarma cez zdarma? Fakt si myslíš, že takéto veci riešim? Fakt si myslíš, že mám prehľad o tom, kto ponúka akú prácu, ty gumička? Bohužiaľ nemám. Rád by som ti poradil, kamaráde. S nami robila ropnej plošine a to zašroboval ventil a kvôli tomu sme dvaja pracovníci, čo mali rodinu a ten kokot nešiel sedieť, len má podmienku. Tam je to veľmi vysoková práca, tam sa môže zvrtnúť čokoľvek. Preto je také platené, to nie je akože zadarmo tie peniaze. To mi ani nevyšlo celé? No poďme, isto mi niečo prišlo, je tak? Za 440? Nič viac? Dobre, že čo kupujeme? Kupujeme cigy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 džusov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 eat. 3 drinky. Jedlo som kupoval, tuším. To by drahá návšteva. O, ja som ti nerozumel, čo si hovoril? A si ju streamer za 30, ďakujem ti. No mitä helvettiä? Čo mám za hodinky? Garmin. $181. To ti musí jebať, nie? To je akože dosť.
Remienok oranžový si ľubí? Ja mám tu aj taký titánový a potom taký šedobielý a ešte aj tento taký, že je vidieť. Tak som tam lúpol tento. Tak. Dobre, môžeme to ísť rozbaliť, že čo v tom je. Časopis som zabudol kúpiť. Vivo Active či Speedrunner? Čo? Čo to je? Jaký model Garminu? Koľko ja neviem, cháňa to mám asi rok. Fénix, ale neviem jaké. Alebo 3/4 roka. 8? Sú osmičky? Asi 8. Jak si sa dostala práci do tej pošty, nie? Kámo tam robil. Je najdrahšie. Mne to prišiel niekto do chatu, že robí pre Garmin servisáka a že či by som nechcel hodinky, že mi to dá so zľavou a bez dane a neviem bez čoho na firmu, vieš. Tak som mal dobrý ten. Burdy 25, ďakujem. Vlástore, daj mi ten link. To si píšeš do nákladov ako reprezentáciu, či ako? A ja môžem čokoľvek z týchto vecí na reklamné účely ako hodiny, vieš. Toto je jak Ready princezky kedysi, v Hizi. Ready si tu? Kedy dáme Hizi? To je dead. Že nám stačí plné lobby a to keď dáme na Twitter obidvaja tí, že ideme hrať Hizi, ja, ty, Žolo, Token, tak je konec. Fullu lobby. Takže ideme ešte otvoriť ten tu bedničky. Dojdi tu, tak povedz kedy. Práca na prvej pošte je síce super, ale 6 týždňov v píči, týždeň doma, peniaze je super, ale že bude medzi prstami. No, lenže ja to pochopím, že pre dievča to je na piču ľudí za tak, vieš, s rodinou a tak, ale si chalan a nič ti bohužiaľ neostáva. Jak nechceš robiť za 1200 eur u nás niečo, alebo aj keby 1500. Mne rozjebe hlavu z tej pesničky. Dobre, niečo tu máme. Rear seat bench. Počkaj. Rear seat bench mám. 3 SPD nepotrebujem. Bumper mám. Aux shaft, čo si? Mám. A keď vypadá ako nový, tak ten zoberiem. Spring, myslím, že potrebujem. Termostat. Ja potrebujem termostat housing.
Takže nič tam nemám z toho, hej? Už si niečo predala tých krysa, či nie? Nič? Ani jednu vec nepredala, chápeš to? Maailma muuttuu kyllä, mutta... Máma muuttuu. Toľko mám veci. Ja by som mal všetko naložiť na vlečku a dať to aspoň tomu mechanikovi. Iba za váhu. 12 vuotta täytin. Isä poltti puisen veturin. Se saunan pesä tukka vei. Ei ollut aika kyyneliin. Isä sanoi kestää se kuin mies. Ja vaikein juuret yllään pohjaan. Veď jaká pesnička tu chýba strašne? Summer Cold. Tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen Dobre, myslím, že sa vyspíme a môžeme ísť na Blackjack. Kde som? itse päädyy kiven armaaseen. Čo je dneska v pláne v My Winter Car? Tu nemáme čo robiť, iba objednávať súčiastky. Takže pozrieme časopis, objednáme súčiastky. Keď mi zavalajú ešte dve žumpy, aby som mal 5 naraz, tak pôjdeme spraviť tie, ale ináč tu nemáš čo robiť. Lebo je to early. Jäämä tuli aisinaan. Takže len sa poflakovať. Klasicky. Aika liian matala. Ei tullut risti aukista. Isä näytti omansa. Äiti ei aina jaksa. Joskus on liian viikkoja. No niin, päivällisen. Ďalšie drevo. Perkele. Aha, vy ste jebli. Tabak mám. Neviem ti poslať link, ale to diskutuje na Steame. Do piči pošli link. Hruška až 4 mesiace, ďakujem. Ukáž tabak, neverím. Iha. Veľké velo, červeno-čierne. Mám ho jak sáčok do piči do koša. Dobre. Dobre, to chcem dať. Napríklad. Časák. Tyko, tu je bordel ako prasa. To je čo? Kiliu, tu ešte nejaké je, či nie? To je prázdne už? Je niečo prázdne, alebo nie, či je tam niečo? Ripózu, ďakujem ti. To bola žuvačka, ukáž bližšie. Kde si prehral 16-14 a mal si 44 fragov, názor? Dobre. 44 je dosť, ty kokos. Sa mi dlho nestalo. Ja mám také nervy totiž po prvých dvoch kolách, keď zistím, že tam je Čech alebo Slovák, tak automaticky nehrám ani vlastne. Lebo mám normálne videnie, ty kokos, že sa na mňa kúkajú, aj keď to nemusí byť pravda, chápeš?
Počkaj, možno môžeme toto predať, čec. Vydržte. Tu máme kopec peňazí v tomto. Mám väčšie doma tá močka. Není tu stále. Krysa. Dobre, čo potrebujem dať, čet? Jíc. Najskôr cukor. Kde je? 6 cukrov to bolo, či 7? 6 tuším. Raz. Dva. Pozriem hudbu. Tri. Čtyři. Päť. Šesť asi. Teraz jíc, kde sú? Jen to je ono? Díkes, pozriem to. Dneska má byť koniec MVC, a tak ja som to 3 dní hral, alebo 4, takže ešte mám k dispozícii 3 alebo 4 dní. To som nepil z toho do pič, že nie. Dobre, bublinkuje. Kill you. Juicy. Kill you. Juicy. Fuj. Na diskotéke som ešte nebol, neviem, či nefunguje ešte vôbec v tomto My Winter Car, vieš, či už je. Ale to som inak skladať, chýbajú mi stále veci. Nefunguje diskotéka vôbec, nejde? Super. A to, že ti chýba, sa nedá kúpiť u mechanika? Ešte mi chýba. Chýba mi brake cylinder, clutch cover plate, crankshaft, ten sa mi dá kúpiť. Fan belt, flywheel, oil pan, oil pump, thermostat housing, vacuum line, water pump pulley, baterka sa dá kúpiť, blower, clutch cable, exhaust pipe rear, handbrake cable, ignition coil. No veľa mi to chýba do piči. Ako nie je toľko veľa, ale dosť. Kokocinky. V každom tejto krabici je tak od 120 do 150 doláčov. Takže tu máme tak 1 000 000 eur. V tomto. Neviem, kedy mám vyfúgem vôbec. Tak v My Summer Car si potreboval, vieš, všetky diely si mal doma. Akorát pár nových si kúpil. Kokot starý, však to je list vecí po skurvený packing. Řekl by si, že k úspěchu hodně pomohlo i to, že si však víš, cigánský původ.
Čaure. 20 000? Dobre. Počul som, že si dobrý v angličtine. Skús toto preložiť do English. Detská pičovina. Detská kokotina. Díky, para. Sedenie. Dobre, poďme to save. Koľko je hodín? Sú 2. Dobre, keď to save, ne? Počkaj, najskôr sa vyspím asi. Počkaj, ešte musel vlastne toto spraviť. Takže, čo tu máme, chat? Pomôžte mi. Pile of parts for rivet. I don't know what these are, nie? Stair pool. Brake line. Počkaj. Nie, brake cylinder potrebujem. Heat pipe. Rear brake. Outer right. Flywheel tu je, ten sa tu potrebuje. Nie, a ten už mám, sa mi zdá. Podľa mňa flywheel máme doma, chat. A ten môžem to kúpiť, koľko to stojí. 270, tam by som mal zavolať. Zavoláme tam pre istotu. 0, 6, 4, 0, 6, 3, 1, 4. U mechanika by nejakú, to už mám kúpené u mechanika, od mechanika veci. Ahoj, myši. Dnes je to horor. Neviem, čo som zožral. Ale keď si puknem, tak to smrtka. Sused musel zatvoriť okno, lebo ide odo mňa celkom puchčok. Názor. Speed 300 ľudí na streame na futbale je úlet. To si predstav, Adi Nerovský tam mal Trumpa. Dokopy tukalo 2 milióny ľudí. To je v piči. A nejaký Španiel robil nejaký event z boxe alebo vo futbale a tam mal 3 milióny ľudí. A tak dobre, či to nebol ojeb. Koľko bude volať tento kokot? Najväčší koncert v histórii Metallica, to mali koľko ľudí? To mi intriame, ja to ďakujem. The Mac, nové video, musíš vidieť 60 žien na castingu, poďme pozrieť. Dobre, vydrž. Dobre, čo tu ešte je? Takže... Aux shaft, to mám. Ten mám. Front up arm. Nie, ja potrebujem rear up control arm, potrebujem. Rear upper control arm. Pistóny, tie som kúpil nové, sa mi zdá. Timing belt. Timing belt musím kúpiť nový, to nie je odtiaľ, ten som napríklad aj kúpil. Fuel tank. Počkaj. Toto možno. Fuel tank. Ten mám. Lower pipe, čo si? Volám sa Alexander Iliev. Mám 40 rokov. Mám 190 cm, 85 kg 9 nohy. Som na invalidnom dôchodku. Moje obľúbené hry sú Call of Duty Offensive. Rád robím ADD a fullautím, potom dávam onetapy na 6.
To je pič, nič tu není, chápete? Nič tu není v tomto. Takže za 3 dní. Maťo rozjebal klávesnicu, dostal rage. Pričom? Balím to jak durum, šit silný jak durman. Metallica v Moskve, 91 rok, 1,6 milióna ľudí. Tretí stĺpec, tretie tam, že L Shroud, kúkni Excel, tretí stĺpec, L Shroud. Dve dreva. Tretí stĺpec. L Shroud. Dobre. To bolo ktoré? Počkaj, tretí stĺpec. Toto. 690. 0, 1, 5, 1, 3, 0, 4, 9, 4. Neviem, či to je ono, však uvidíme, možno, hej. Stiahol si ten Fahrenheit, po piči, raz ti hovorím. Kupujete random, to je blbosť. Budeš dneska sa jesť asi až zajtra, chalani. Ja to dneska nemôžem dneska ponúcovať. Ja som normálne išiel spať a normálne tá kniha, čo počúvam, bola tak dobrá, ty kokot, že normálne som si rozsvietil malé svetlo, aby som nezaspal hneď, že to potrebujem dopočúvať. A ráno som nemusel pokračovať, to bola taká jeba, to tak rozbieha teraz. Môže presadiť právať. Keď dneska vidíš, tak do jednej, do druhej max. Najlepšie byť tak do jednej, keby o jednej končím, sprcha, pičoviny, blablabla. Počúvam ten problém troch telies, ja som videl seriál a seriál ma bavil a tá kniha, ty píčo, to je strašne dobré teraz. Zakrát ešte nepočúvam, to čo len pôjdem. 3 body problém, no. Čiže mám kúpiť aj tie random teda, tieto skurvené napríklad. To je drahé. A tak skúsim. 0, 9, 6, 0, 0, 3, 1, 7. Dobre, obvoláme všetkých blablabla, skúšme na blackjacket. Perkele! Dobre, to je lacné, to môžem kúpiť. A čo je ešte lacné? Toto. Toto. Nula, 1, 4, 4, 1, 3, 2, 7, 9. Ei sátana! Ja použijem Audible alebo Audioteku, lebo niečo nie je na Audioteke, vieš? Ale tak Audible máš len v angličtine, takže neviem, či to chceš. Ale keď tak Audible. Aspoň myslím, že len angličtina. Tie random sú už iba tie, ktoré ti chýbajú. Dobre. Už je stres, nech ma nevykotí. Nie, ale v tých random sa nájde dosť vecí, co chceš. Malauta! Koľko si mil dokopy peniazy na súčiastky? 18 000? Plus minus?
Dobre, toto je ešte 0, 9, 9, 5, 4, 7, 5, 6. Toto môžeme zobrať ešte. Môžeme toto na týchto 160 zobrať a zoberieme ešte toto a toto. Treasure for me. Nee, oliko jotakin asiaa? No vittu, kun et itse puhu se puhelimella. CD:sko som mal, hej, 2 liter. No, kyllä se on vielä. No, laita rahat, niin minä pistän tulemaan. No niin. Dobre, to bol skoro rýchle, kamaráde. 0, 1, 4, 8, 5, 3, 8, 2, 4. To mám sem. Ja. Kyllä ilmoitus oli lähetetty. Joo, kyllä vielä löytyy. Joo, minä pääsen vielä joudun tulemaan, niin eikö? Joo, kiitos, joo, moi. Ten bol akože navalený celkom. Treasure for me, to bude dobre. 0, 1, 1, 5, 9, 9, 9, 3, 8. Hej, 10k máme dvakrát drevo ešte môžem spraviť, takže to je 16 litrov, plus máme 3 žumpy alebo 4, takže 20 litrov teda máme bez blackjacku. Ja som sa kedy napiť pri CS-ku? Víš, že som sa napil? Viking Berry som neskúšal Monster, nie. Nie, na aute som ešte nerobil nič. Dobre, ešte niečo zoberieme? Iba také lacnejšie, pod 500, pod 400. Možno toto ešte. Alebo jebal to už. Unknown parts, tretí slopec dole. To je drahé, 570. To mám piči. To stačí zatiaľ. Uvidíme, čo z toho padne. Dobre, dáme jednu cíčku, chat. Skočím si zobrať vodu a môžeme ísť skúsiť blackjack, si ideme. Je 5 hodín po obede ale. Takže ja to môžem savenúť, vyspať sa. Dám si budík na koľku, on tam je o 2 ráno. O koľko tam on je ten čurák? Dám to na 1 ráno. Na 1 ráno vyspať sa, savenúť. Rokov žijeme v dejoch veľkej vojny. Vojny, ktorá zničila zem a vyhnala ľudstvo do chladnej prázdnoty vesmíru. Tieto 3 veľké bojovnícke impéria vzali naše domovy, naše rodiny a vyhnali. Ja mám niekde na zemi cigarety, musím ich zobrať. Ale idem si spraviť najskôr toto. Vodičku si zoberiem najskôr. Ty si neškrábeš tie veci v tabulkách, polovinu už máš podľa mňa. Píčovina, škrábem.
Kola 13 už mám, ale som povedal, že ich odškrtnem, až keď budú prezuté a nebol som u mechanika ešte, vieš. Do píče, to sa nedá otvoriť, skurvené. Čiže nový kolagén už bude v pixli, nebude v týchto píča papieroch. Nedá to, bohužiaľ. Ono sa dá zvedť len z jednej strany, chápeš? A tento ide ľahko. To preto niektoré sú aj zlé. Vieš mi to poslať do Norska? To neviem, či ponúkame také služby. Dobre, skúsime, dobre, zobereme... Čo tu mám mokrý stôl, kurva, čo mu spravil? Vieš. Dobre, niekde sú tu cigy. Tu. Musím ich zobrať. Cigaretle. Poďme sa pozrieť na Blackjack. Ešte brzo? Počkaj, 6 ráno? To nemôže byť 6 ráno. Počkaj, som sa vyspal, takže musí byť... Mne nezazvonil ten skurvený budík? To sa mi stáva bežne, že mi nezazvoní. Podvedome som ho vypol myslou. Ale vy tu vôbec nespíte. Dobre, 7 minút to máme, ideme na to. Prvý B dáme 200. Stand 16. Saatana. 21 hneď na úvod, dobre. Takže dávame za 500. Dobre. All in. Stand. Jak prehrám z 20, či čo to je, tak odpadnem. Pekne. Konečne. Dobre, 11 litrov, 11 litrov, 11 litrov. Postupne, zás 100. Keď prehrám 2, dávam all in. Dáme 100 pade. Dobre, 200. 6. 10. Proti sedmičke, prosím. 18, stand. Buzzline, ďakujem ti. 8. 20. Ty pičo! To bolo 200? 450 by som bol profit. 12. 16. Stand, bohužiaľ. Yes. Pekne. 200. 13. Proti 8. Hit. 16. Stand. 14. Bust, bust, bust.
Proste 17. 500. 10. Ambn, ďakujem. 16. 60 krát po sebe 16. Dobre, máš 14. Bast, bast! Yes. 200. 14. Proti 5. Hit. Jo. Píča. Tu. 300 pade. 19 stand. To nemá šancu vyhrať. Není šanca. 14. Jak zoberie serbičku, rozjebe monitor. To ti garantujem. Tam máš ty kokot. 300 pade. 15. Proti 8. Hit. Hit. Yes. 21. 12 litrov, kamaráde. Hráme ešte, či čo? Za 300? 10? 15 proti 6. 15 a 7? 22. To bolo za koľko? 300? Dáme 400. Poťahnem si. Trošku. Do plúc. Ešte trošku. Hit. 17, poď. 8. 9. 20. Vittujen kevää. Kokot vyjebaný. 11. 12. 14. Choď do piče! All in, je mi to úplne jedno. Vittujen kevää. Nemám cigy. 10. Prosím, 11. Yes. Prosím, 10. Dobre, 20. Počkaj, dá 21 z trojky. 16. Prosím, neber pečku. Okamžite to prejeb. Dobre, chvála Bohu. Dám si cigošku jednu. To keby vyhral toto? Ako to, že môže Maťo vsadiť 9000 plus? Lebo Maťo je proste ojebávač, chápeš? Ja tu hrám poctivo jak kokot. Daj mi 10. 13. Pič. Pič. Dávaš ale 4? Hej, 3 krát som dal zatiaľ, od začiatku hry ty primitív. 500. 10. Myši, 18. nevím, na co dáváš malé sázky, když si stejně pičenka, která podvádí, a když prohraješ všechno, tak dáš Alt F4. Dřív si byl chlap a hrál si, ale jak jsi nechal přeřezat vajca, tak už to není ono. Dobre, teraz by som mal vyhrať. Podľa... 14. Ty kokot! Vyjebaný! Vittujen vittu. Skurvisyn. Spičený. Dobre. Ešte jeden potrebujem vyhrať. 19 stand. Ešte jeden mal by som byť naspäť, nie? CCA. 7. 9.
vo farbe 18. Bast, prosím, neber dvojku. Dobre, paráda. Dobre. Za 200. 5. Tu keby som najbal all in a dostanem 5, tak rozkope monitor. 13. Vittu. Ty si piča, fakt. All in za 2 litre. 12. Dobre, musím to hitnúť. Kokot! Vittujen kevää. Stand. 3. 12. Bast, prosím, bast. Veľkú kartu, jednu. Yes. Dobre. Dobre. 14 za 14. 10. Dobre. Veľká karta. 5. Bast. Yes. Jem za 100. Volám prehrám teraz. Vittu. Čo má? 10. 20. Vittujen kevää. Dobre, all in. All in, stres na 0 a poďajem si 21. 12. Proti 6. Musím hitnúť. Ty kokot! Najskôr robíš 2 hodiny Drž jednu hubu. vlečku dreva a potom to všetko giftneš starému na jogurtíky, si fakt charakter myši. Devätnásť. Saatana. Dávam ale 4, je to úplne konečné. Saatana. Proste teraz vyhrám. Nemohol som vyhrať pred chvíľkou, ty krysácka zastraná. Jak dal 21? Jak sa mu toto podarilo? Zaklínač skurvený. Chod do piče s tým kokotom. 18. Saatana. 1. 4. 3. 3. 6. Dobre, daj mi desinu, prosím ťa, raz mi daj desinu a sme v kľude. Auta. Trináct. Oi saatana.
Zlomil by som mu kokot normálne rukou. Ja som dal stand. Nechcel som mi dať stand. Idem tam ešte raz, je mi to úplne jedno. Pustil som CS-ko omylom. Je mi to jedno. Nebudem prehrávať 12 litrov. Absolútne. Púšťa sa mi CS-ko. Takže sa mi pustila hra na pravom monitore, dobre? Vysvetlíš mi tu tento kokot? Podvodíček, ja to mám píči. Tá hra ma tak vynervovala za to, že neexistuje, aby som tu normálne čosi špekuloval. Môžem ich jebať. Nech to spraví jak človek a nie jak kokot tú hru a nebudeme musieť reloadovať savey. Retard. Ešte stále si nepamätáte asi tak, že mi je tá hra na 40 litrov, že? Zo začiatku hneď. Kokot. Takže toto, čo zarábam, by som ani nemal robiť. Ja by som mal byť milionár v tej hre. Jak som vykradol tú fabriku na nabíjačky, čo? Kde to mám? Vojko pojebaný, Vojko. právě tě ta hra proklela. Do týdne ti skape stream, žolovi přepne a zastřelí tě. Ojebavač trapný. Proti hře, kde skládáš auto, si prohral, doslova k tomu máš i návod a prohrál si trapas. Těch 40 by už dávno projebal? Nie, už by som mal Keby sa mi to nebuglo a predal som tie nabíjačky, tak už som dávno prešiel tú hru, chápeš to? Že tu stojíš len penáze. A poštu. V živote by ich takto trapne nepodváděl. Radeček. Ty si v texťáku, ty kokotko, normálne dal aj prekodiť auto, lebo si to nezvládlo prekodiť vlastnými rukami. Ani sa ti nečudujem, keďže máš paličky miesto rúk. Drž píču a pohoda. Hraj. Kokot. Ten retard si normálne prezul texťákom autochat. On mi bude normálne rozprávať o tom, že jak ja hrám. Ja tu všetko robím jak kokot. Žumpu, drevo, kradnem ovládače, predávam ich. A ten retard si normálne obúva auto cez texťák. Lebo je lenivý ísť k mechanikovi. Kokot. No poj ty kokotoko. Rematch? All in, poj. Vittu je vittu. Oi saatana. Vittu. Kdyby sis nezrušil asi tak 80 dní basy, tak to hráš ještě v důchodu. Ty nemáš co komu vyčítat, tady nejsi v Dubnike. Pochop to, tohle je náš rajon. Nejsi tu pán, my jsme tě stvořili, ty Bojko. Počúvaj, vysvetlite mi akože, že 6 rúk po sebe hen tak vyhrá? Tá krysa?
krysácka, voda keď za euro, myši, ale fakt to hráš prvýkrát, dobre vieš, že musíš hrať s ním, takže pár hier dáš za malo peňazí, len aby si vyhral a on znervózne a tebe začne dariť. Hej, myslíte to je tak? A Robo poslal euro. ADF4 MVC podvodníček XD. Dobre, vieš čo idem spraviť teraz? Mám taktiku. Jako obrať o všetko. Nepredal som ešte ani euro. Peťak Cigán, myslel som si, že si top baron Cigán, ale zatiaľ si len beginner Cigán podľa gameplayu. Beginner Cigán, no. Keď chceš furt zarobiť, tak hoď 100, 300, 600, 1200, 2400. Ak vyhráš, máš vždy kilo. Ak prehráš, dáš dvojnásobok a furt máš kilo. Áno, ja chalani, ja viem, či je to oné. Nechal som na Valde cez 300 000 eur, takže viem, jak sa hrá do piči tieto kokotiny. Nemusíš mi hovoriť do piči. Ale nedá sa to vydržať. Keď prehráš 3, nemám chuť vyhrať iba kilo späť. Chcem vyhrať 10 násobok. Predávam resetovať, ale mám 10 litrov a ti hovorím, že jak nebudem mať 15, tak resetujem. A je mi to ukradnuté. Proste som do 15 000, je mi to jedno. 15 000 za safe. Nie, ja chcem vieš čo spraviť a potrebujem spraviť to, aby on ušiel normálne odtiaľ a že proti mne nechce hrať, že to nejde. Zakašľal, on ma zasvietil tým, ak zakašľal. No poď, Krisa. 100. Čože, štvorečku si mi dal na úvod? Už chápem, prečo Doc s tebou uzavrel spoluprácu. Lebo aj tak vždy všetko prejebeš. Nie každý streamer vie tak presvedčivo ukázať, prečo nehrať. To je za jeblý zvuk. Vyhral som. To nie. To je kokos, má 19 a ťahá. To keby... Toto keby vyhral... No poď po stovečkách mi budeš dávať dobré karty. A keď ujebem, tak nič. Trinásť. Jak idem, čet? Jebi? Ešte raz sa mi to dostane, že zakríknem niečo a hneď sa to zvrtne, tak to okamžite vymažem. No ja potrebujem, aby znervoznel. Nech ho trase. Nech má nervy a kričí. Hm. 300, 100 je 400. Takže 400 je na nulu. Takže musím dať 500 na to, aby som bol profit. Môžeme mať nervy, keď budem hrať pomaly, že vieš čo? Keď sa tak kúkam na teba, jaké máš cecky a túto nočnú košelu, tak hitnem. 5, 6, 4. Chat, stand alebo hit?
Ja by som dal stand tiež. Desať. 17. Dobre, koľko sme tam mali? 450? 450, 300, to je 700, all in. Ešte jeden all in. 18 stand, poď. Sedemnáct. Pekne. Pekne! Čo za kilečko ideme? Ty Krisa? Už si nervózny? Ty blboun? Stand 15. Prejebal by som. Dobre, 300, 300, 300. Toto, jak toto preskočí, jak proti 20 nevyhrá, 9. Jak chytí ječko, rozkope monitor, ti hovorím. To bolo za koľko? To bolo za koľko? Čet. 300 pade? 300. 300 alebo 300 pade? Tak dáme 500. Proti. Chod do piče. Musím ísť all in! Sedem. Dobre, daj mi káčko. Káčko! Káčko! Ty píčo, desinu. Chod do... To. Ja by som takú kmasol, ty kokos. To je normálne krysák. Počúvaj, on nemôže akože basnúť niekedy, že akože niečo sa mu stane zlé tomuto vševedovi? On furt vyhráva, non-stop. Jo. Zmizni do piče s touto zvučkou. Jo. Ja sa taký šutený balejoku. Dobre, jeden all in ešte. Poď. 11. Proti. Dvojke. Prosím, daj mi desinu. A kľud. Desina a sme späť. 6. No ukáž sa. 15. Dobre, 6 a viac. Yes! Dobre, sme späť. 150. Vittu je vittu. 450. 11. Daj mi 10. Daj mi desinu, prosím. 19 ten proti devine. 12. Poď. 10. 8. To je hrozné. Táto hra je nové hrozná. To je halus. To je viac rignuté, jak tie skurvené kasína, chápeš to? 11. 15 proti 6. Stand. Dobre. Dám si cigošku jednu. Stiahnem mu do polky na nádych.
a dávam all in. A ak teraz prehrám, ti hovorím, tak objednávam nový stôl. Počúvaj, jak poťahne devinu. Dobre, jak poťahne 5, tak zabijem niekoho, ti hovorím. Dobre. Dobre. 150. Prehra. 350. 14. Proti 10. Hit. 15, hit. Koľko? 350 a 150? Je 500. 600 dám. 7. Dobre, daj mi káčko. Daj mi 8. Čo bude veľká karta, že? Už bude veľká karta? Škoda. Tu tvoje svedomie, Michal, tu tvoje svedomie. Čo som ti hovoril, prestaň gambling. Nestačilo ti to, že si bol už v exekúcii. Týmto tempom nebude na šeky za elektriku. Ako budeš potom jazdiť? Bicykel máš? Mám. Požičaný. Vittujen kevää. Yes, poď, to nemá šancu. Jak budeš mať 21 z 8? Jak budeš mať 21 z 8? Jaký ti ESO? Ty počúvaj, to keby chytil ESO, ja ti prisám, že by som pustil na monitor pasťu. Vieš si predstaviť, že má 20 hitne a chytí ESO? Požičaný bicykel? Požičané vlasy? Čo ešte máš požičané? Keby vieš, kamarát, tak sa doma nezdravíš. Vittujen kevää. Píško ty a kokot. Prodám z 23T Ultra Pro Max. Yes. Máme 13 litrov. Čo to bolo? Zetok, zachrúdi. Predám Samsung 23T Ultra Pro Max. Počkaj, také čo si je. All in teraz myslíš, že by som mal dať? Dík ty krava. Dík ty krava! Radek, ty si taká kus píče. Dobre, teraz sa potrebujem vyhrať späť. Jak sa môžeš na tom smiať, že si mi dojebal celý večer? Dobre. Radek, chod vieš, že ty nerad nikomu, fakt. Nechaj tu karty pre chlapov. Sedem a viac. Yes. Dívaj sa, Radek, 13 200. To dáme za 100. Prehra. Vittujen vittu. 150. Oi Prehra. saatana. 300.
kuulekaan mitään. Ei ole siellä muistaa kukaan kuulee. 200. Poď o 200, ideš o 200 ty pičko? Poď. Dáme o 200. Ja budem berať 3-krát po sebe a potom ujebem all in. Prvá. Saatana. Vittujen Dobre, kevät. ešte jedno prehrávam a idem all in. Alebo vieš čo? Počkaj, prečo mi to bere, keď... Mne to bere, keď mením bet? Prekvapím ho all in, chat? Ja mením bet a mne to bere peniaze, chápeš to? To ste vedeli? Vittujen vittu. Ja chytí ječko, konec. Oi saatana. Perkele. Počúvaj, môžem akože... Čo tam má ako? To sa ani zráta, čo tam on všetko má. Toto nevyťahne 21 z 8 kariet! Pre Boha! Dobre. Mitä helvettiä? Už neviem ďalej hrať, ale dám ale 4 a už neviem ďalej, mám to piči totálne. Ty skurvisyn vykurvený, táto hra je trash! Čo sme, že kokot. Token do piči. Vittujen vittu. Nehrám to, je mi to úplne jedno.